pani Lucja, wasze dotki. Witajcie. Na stosowane do karczarskie jednego szkodu można posłuchać w roku socjalnej. Pan Jorga Kasarko, sędzia szkodowa o szkodzie, asocjacja szkodowa o szkodzie na Śląsku, na Pogoda dała możliwość pocieszyć nasze zmysły, nabędnymi kostiumami, rozmaitymi choreografiami, które załączyła kolor, a ten moderny i popularny szkod zauczycie dostanie do powiatowej wszelkich nas. Wasze niepytomni, dowodzimy, aby są nas terminal na prejstwo Bezkie Szkodowej Hali, samolowe na 12 roczniku Majstrowstwie Słowenska, Majstrowstwie o szkodzie 2015. Thank you.
posledných súborov mažoretky Estrela z Rimavskej Soboty. Mažoretky Pink z Galanty. Vážené dámy, vážení páni, súbory máme predstavené. Tieto súbory naozaj čakajú dní, veľký maratón, ale povedzme si otvorene, ako to bola súťaž, keby sme medzi nami neprivítali aj porodcov. Dámy a páni, v meste Sabinov vítame magisterku Elenu Martinkovú, prezidentku asociácie mažoretkového športu na Slovensku. Skoro 20 rokov tam pricestovala Želika Panovič, prezident Svetovej Rovnako Slovácka prišla Anna Petek, ďalšia z ozorcov. Viceprezidentka Asociácie mažoretkového športu na Slovensku, magistra Martina Venčuríková. Ďalšími z porodcov sú magisterka Zuzana Dukáčová z Prešova. Magisterka Ľudmila Kvašová-Lapočková. Magisterka Lenka Martinková z Považskej Bystrice. Tatiana Bozáková z Prúchova. Magisterka Miroslava Kozelová z Prešova. Julia Pavelová Rajec. Miroslava Baranová Prešov. Melania Daňková Sabinov. A toto koláž rozhodcov nám uzatvára Martina Kakaščíková z Prešova. Na začiatok už informácie z pozadia. Doplníme ešte informáciu o rozhodcov. Pani Bielová, ešte poprosím. Dámy a páni, rovnako by som chcel medzi nami privítať aj našich ctených hostí, bez ktorých by táto súťaž naozaj rovnako nemohla prebehnúť, ktorá bude prebiehať. Takže medzi nami s veľkým srdcom vítam pána primátora mesta Sabinov, Petra Molčana. Vítajte. Rovnako medzi nami vítam vedúcu školstva kultúry a športu a telovýchovy, inžinierku Vlastu Znancovú. Za spoločný školský úrad doktorku Ivetu Šulíkovú. Vítajte. Rovnako vítame aj riaditeľku základnej školy 17. novembra, magisterku Alenu Ládu. Veľké ďakujem aj ďalšiemu hostovi, riaditeľke Centra voľného času Radosti Sabinové, doktorke Zuzane Kukelovej. Dámy a páni, aby ste nepočuli iba mňa, tak ja tento chvíli prenechávam slovo pánovi primátorovi. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Prajem všetkým príjemné sobotné dopoludnie. Vážení hostia, vážená pani prezidentka,
Svetové asociácie, Slovenské asociácie, vážení rozhodcovia, pre všetkých účinkujúcich, dovolte, aby som vás privítal tu v tejto pekné štvrtovej hale v meste Savinove. Táto hala je svetlom mnohých slovenských súťaží športových, ale aj už sa to uskutočnila po toľko strechov, sa uskutočnili majstrovstvá Slovenska, vážení rozhodcovia, to znamená, že v krátkej 12-ročnej histórii naše mesto po druhýkrát hostí alebo je usporiateľom majstrovstiev republiky. To znamená, že naše mesto a hlavne tí, ktorí organizujú, to znamená Mažorecký Savinov, Terazky, ktorí sú hlavným organizátorom, dostali takúto veľkú dôveru. Ja chcem len z tohto miesta poďakovať asociácie mažorického športu na Slovensku za to, že sa rozhodla, aby sa tieto majstrovstvá republiky uskutočnili tu v našom meste. Čo mám popriať? Chcem popriať pre všetkým účinkujúcim, aby to, čo je nacvičené, tých jednotlivých formáciách, aby im to vyšlo, aby sa prezentovali v tom najlepšom svetle, aby dosiahli čo najlepšie výsledky. Vám všetkým, ktorí ste prítomní, prajem krásny zážitok, pretože je to o športe, ale je to aj o veľkej estetike a o veľkej kráse, na ktorú sa všetci najmä my muži tešíme. No a chcem popriať vám všetkým, aby ste si odnesli z týchto majstrovstí roku, ktoré je značná nášho mesta, len na najlepšie dobu. Všetkým prajem teda veľa úspechov. Pekný deň vám. Poprosím aj prezidentku Svetovej federácie mažoretkoho športu, Želu Kubanovič. Vláda Svina. Želu, pokrátku, čo sa môžete, chvála gospodinu gradonáčelniku, chvála na pozivu gospodži Eleni Martinkovi, predsednici AMASA. Zajistne sa v radosti, že sa toho po prvý pút a ovdje mohlo si Sabinovu želim svim timovima uspješno sudjelovanje i dobre rezultate na slovenskom prvenstvu. Sretno svima. Ďakujem veľmi pekne, prezidentke. Dámy a páni, prosím povstaňte hymna Slovenskej republiky. Na záver tohto ceremoniálu by som ešte poprosil prezidentku asociácie mažoretiek na Slovensku, magistru Helenu Martinkovú, o príhovor. Prajem pekný deň všetkým nám, čo ešte dodať, veľa som tu bolo už nedávne. Ja vám aj všetkým prajem, aby
tieto dva dni boli pre vás, pre všetkých príjemným zážitkom. Vy ste všetci odchádzali odtiaľto na budení na ďalší rok, na ďalšie súťaže. Všetkým sa vydarilo všetko tak, ako ste si to pripravili. Všetkým vám budeme držať palce a hlavne si to užite. A už naozaj oficiálne otvorenie, vďaka prestriednutiu pásky, poprosím pána primátora mesta Savinov, prezidentku Svetovej federácie Želiku Banovič a rovnako prezidentku asociácie Mažoretiek na Slovensku, aby slavnostným úkonom prestrihli túto pásku, ktorá bude znakom otvorenia majstrovstiev Slovenska v mažoretkom športe 2015. Ďakujeme veľmi pekne. Dámy a páni, čo dodať na záver tohto ceremoniálu? Snaď nech zažijete víkend plný skvelých zážitkov, príjemných emócií, ktoré určite budú ešte dlho vás rezonovať. Čakajú ťažké chvíle po roku, určite naše mazurety, ktoré sú už netrpezlivé, ktoré by chceli začať ukázať to, čo trénovali možno rok, roky. Takže v tomto momente sú majstrovstvá otvorené. Ja poprosím hosti, poprosím porotu, aby zasadla na svoje miesta. Poprosím mažoretky, aby rovnako odišli z tohto podia. Dávam možno trošku priestor na vyplnenie času aj Savinke Sinčíkovej, ktorá v tomto momente by nám chcela spríjemniť svoje vystúpenie v túto chvíľu, tento krátky prestoj, kým sa naozaj všetci pripravia, aby nás už nič nerušilo k tomu, aby sme začali majstrovstvá Slovenska v mažoretkovom športe tu na Savinove, v tejto športovej, mestskej športovej hale. Dámy a páni, ďakujem, teším sa.